Vážené dámy, vážení páni, zišli sme sa tu na ikonickom mieste pri pamätníku Slovenského národného povstania, aby sme si uctili koniec najstrašnejšej vojny v dejinách ľudstva. 6 rokov trvalo hrozné vojnové besnenie, ktoré prinieslo milióny obetí, nielen počas ťažkých vojenských stretov, ale o život prišli nevinní ľudia v koncentračných a vyhladzovacích táboroch. Osvienčim, Treblinka, Mauthausen či u nás Sereď sú nemou obžalobou zvrátenej fašistickej ideológie, postavenej na nenávisti k inej rase. Po celej Európe sa v jej mene šírila nenávisť a smrť, ktorá zasiahla celé národy a spoločenstva. Dnes po celom svete každý rozumie slovu holokaust, pretože označuje systematické likvidovanie jedného národa s cieľom vymazať ho navždy zo zemského povrchu. Druhá svetová vojna však už okrem spomínaných názvov miest s tragickým osudom pre milióny ľudí priniesla do kolektívnej pamäte ľudstva aj iné názvy na mape Európy. Išlo o mestá, kde vojenské operácie sovietských vojsk na východe a spojeneckých na západe prispeli za cenu veľkých strát na životoch ku porážke fašizmu. Víťazné bitky pri Volgograde, pri Moskve, Kursku či vylodenie spojeneckých vojsk v Normandii zostanú nezmazateľne zapísané v našich srdciach ako hrdinský odkaz tých, ktorí položili svoje životy za našu slobodu. Som hrdý na to, že antifašistický odkaz tvorí hodnotový pilier našej strany Hlas sociálna demokracia. Dnes sa symbolicky k tomuto odkazu prihlásili všetky stranické regióny, aby sme si uctili hrdinov čias boja proti fašizmu a zároveň, aby sme tento odkaz prenášali aj na ďalšie generácie. Antifašistický hlas sa šíri dnes celým Slovenskom a jeho počuť rovnakou intenzitou na bratislavskom Slavíne, kde si padlých ruských vojakov uctievajú aj moji ďalší stranickí kolegovia, rovnako tak v Nitre, v Leviciach, v Zlatých Moravciach, tu v Banskej Bystrici, či v mestách ako Košice či Prešov na východe Slovenska. Uvedomujeme si, že slobodu nášmu národu priniesla Červená armáda, Rumunská armáda a s nimi aj náš Československý armádny zbor. Uvedomujeme si tiež, že dnešná generácia stráca pamäť. Viac si rozpráva o hrdinských činoch postáv z počítačových virtuálnych hier, než o skutočných hrdinoch, ktorí čelili reálnemu nebezpečenstvu. Golian, Viest, ale aj ruskí partizánski velitelia, Jegorov, Veličko či Lošakov, sú reálni ľudia a spolu tvoria neoddeliteľnú súčasť nášho spoločného boja proti fašizmu. Ľudia, živí pamätníci bojov, ktorých vídame na tomto mieste vždy 29. augusta, si zaslúžia našu úctu a rešpekt. Ďakujeme im a nikdy nezabudneme. Dnes vidíme v priamom prenose stratu historickej pamäte. Vojnové príbehy plné ľudskej statočnosti, odvahy a odhodlania sa akosi nenosia. Povedané slovníkom mladých nie sú akosi in. A s nimi ruka v ruke sa pomaly na sociálnych sieťach šíria pseudovedecké názory o udalostiach druhej svetovej vojny. Holokaust je podľa týchto vykladačov výmysel, vojaci Červenej armády nás podľa nich nikdy neoslobodili, Tisov režim údajne neposlal žiadnych Židov do koncentračných táborov a ani nepovolal nemeckých vojakov bojovať proti vlastnému národu. Priamo pred očami sa nám rodí nová interpretácia dejín, postavená na strate historickej pamäte, na rezignácii na vlastnú historickú a hrdinskú históriu. Prestali sme, ako si o nej pútavo hovoriť, a zviazali sme ju do formálnych aktov len spomienkových slávností. Ľudská pamäť, hodnotová výbava národa, jeho viera vo vlastné sily a nádej pre spoločenstvo sa však neformuje len jeden slávnostný deň. Fakty nás totiž nepustia. A preto sa tu pýtam, na tomto ikonickom mieste, skutočne nie je na čo spomínať a skutočne nie je o čom hovoriť? Hlas sociálna demokracia si uvedomuje silu týchto faktov, hrôzu udalostí, ale aj hodnotu prirodzenej ľudskej odvahy. Uvedomujeme si, že nesmieme nikdy dovoliť prepísať históriu a vždy sa postaviť voči tým, ktorí sa snažia ohýbať dejiny z tej či onej strany. Múdri ľudia varujú, že ľudstvo si vytvára predpoklady na novú vojnu, ak zomrú poslední pamätníci tragických udalostí. A preto nedovolme zabudnúť, nedovolme meniť dejiny, pretože tým si vytvárame nádej na život v mierovej budúcnosti. Tento odkaz
nesie dnes náš symbolický hlas zo všetkých pamätných miest a je adresovaný celej slovenskej verejnosti.